GitHub je úplne super vecička. Kto nevie, slúži nám ako keby na nejaké verziovanie našich zmien v kóde. A v minulosti alebo za moju kariéru ako programátor som mal keby mega problém, keď som robil nejaké zmeny, napríklad v WordPresse a chcel som si tie zmeny v WordPresse alebo v tých témach a pluginoch nejakým spôsobom ukladať, tak som mohol používať GitHub, ale mohol som ho používať len v takom zmysle, že to bolo ako keby iba nejaká záloha alebo áno, v princípe len záloha, hej, že tie zmeny, ktoré som robil v kóde, tak som nejak manuálne cez FTP alebo cez nejaký Visual Studio Code, plugin, sync, proste nejak som tie zmeny akoby dával priamo. Ale teraz už vďaka WPCLI tak už vieme v princípe spraviť to, že tie zmeny, ktoré sa robia v kóde, tak vieme napríklad cez Coolify priamo deployovať ako keby na server. Čiže už nemusíme GitHub používať čisto len ako nejakú formu zálohy, ale môžeme ho používať priamo ako source na nejaký deployment. A ja by som vám teraz vlastne chcel ukázať, že ako cca to mám ja nastavené, ako mi funguje GitHub, ako mi funguje deployment, keď spravím nejakú zmenu v kóde a pušnem ho na main, a ako vlastne mám prepojeného agenta, respektíve Cloud Code. Jedno, či je to Codex, Open Code, Cloud Code. V princípe, ak ten web má WPCLI, či je WP WordPress Command Line Interface, tak AI agent nám vie s tým WordPressom keby pracovať a vie nám automaticky doplňať content, pridávať nové bloky a starať sa o ten web nejakým spôsobom. Takže ja vám teraz nejak abstraktne ukážem, že ako to mám ja spravené, a možno sa nejakým spôsobom inšpirujete a zlepší to váš nejaký workflow, keď robíte s WordPressom, pretože WordPress jednoducho bol historicky veľmi ťažký alebo komplikovaný na to, aby tam proste bola nejaká integrácia s GitHubom, keďže vlastne prvé obmedzenie, ktoré je, tak väčšina WordPressových webov fungujú na zdieľanom hostingu. Čiže ak máte hosting typu WebSupport, WebGlobe, tak vlastne toto celé video alebo všetko vlastne, čo vám budem hovoriť, vám je na nič, pretože tam si neviete jednoducho spraviť tieto veci. Nejde vám tam command WPCLI na týchto zdieľaných hostingoch, čiže ten AI agent automaticky ako keby nemá s čím pracovať, čiže na zdieľanom hostingu vám to nepôjde. A samozrejme druhá vec, že ten deployment cez GitHub tak tiež nepôjde cez zdieľané hostingy, pretože zdieľané hostingy sú len vlastne jednoduchý nejaký PHP server alebo niečo také s PHP workerom, takže tam proste nejaký
nejaké buildy, nejaký deployment vám proste nepôjde. Takže potrebujete VPS, čiže virtuálny privátny server, ktorý je celkom lacný, možno vás to vyjde lacnejšie ako vzdialený hosting, je rýchly a viete tam používať týchto AI agentov a Coolify na nejaký deployment. Čo je nevýhoda virtuálnych privátnych serverov je, že vám tam nepôjdu maily, respektíve áno, viete si nainštalovať nejaký mailový server a teď, ale celkovo maily sú proste problém, pretože samozrejme v mailoch proste je problém, že je tam mega spamu a tie servery typu Google Mail a Microsoft Mail, tak oni si dávajú mega pozor a keď si na nejaké VPS nainštalujete mailový server, tak jednoducho na 90% je možné, že vás to bude hádzať do spamu, ak niekomu budete písať mail. Potom musíte riešiť veci ako security a podobne, takže na maily sa potom používajú iné služby. Hej, takže virtuálka je čisto iba na nejaký hosting nejakých API a nejakých služieb. Takže poďme sa vlastne pozrieť na to, že ako ja mám spravené toto prepojenie GitHubu, Coolify, Cloud, GitHub. Tu mám jeden taký vlastne demo web, lepšie zákony, SPA Agency, na ktorom práve pracujem. Prvé, čo je akoby najdôležitejšie, tak je GitHub repo. Čiže, ako som vlastne spomínal, vďaka VPCLI nám vie ako keby Docker generovať tú základnú štruktúru toho WordPressu a my si vieme vlastne len upravovať konkrétne nejaké zmeny v kóde a VPCLI alebo ten Docker to potom za nás ako keby vybuildí tie základnú štruktúru toho WordPressu. Dôležité potom je ale nastaviť si nejaký persistent storage, pretože keď on bude buildiť ten WordPress, tak on vám ako keby overwrite všetky súbory. Hej. Takže musíte si nastaviť nejaký persistent storage na to, aby vám neoverwritol zložky typu plugins, hej, a podobne. Takže tu mám repo pre lepšie zákony postavené na IDSK dizajne. Čo teda, ako teda funguje, alebo čo je základ tohto GitHub repozitára je Docker Compose. Vlastne cez Docker Compose sa potom buildí ten samotný WordPress, takže ja tu mám vlastne servisy, mám tu databázový servis, mám tu WordPressový servis a sú tu nejaké akoby nastavenia do WordPressu, nejaký základný config. V Docker Compose mám aj VPCLI službu definovanú. Mám aj Node, PHPMyAdmin, Mailpit na čekovanie mailov. Čo je akoby tu dôležité, alebo ten ako keby persistent storage, alebo to mapovanie, tak sú vlastne tieto zložky, ten
plugins, uploads a languages. Čiže tieto volumes sú akoby persistentné. To si ukážeme aj v Coolify. A aby nám potom tieto zložky vlastne neoverwriteoval ten nejaký nový build. Hej. Ja keď si otvorím teraz Coolify a otvorím si tieto lepšie zákony IDSK, tak vlastne túto apku mám, čiže build pack mám Docker Compose, čiže vlastne ten Docker, ktorý bol tam definovaný. Tu je lokácia Docker Compose a potom tu sú tie persistentné storage. Čiže ja už to mám definované v tom Compose, ale vlastne viete si to prípadne definovať aj sami cez tieto persistentné storage. To je, ako hovorím, veľmi dôležité, aby vám potom ten nový deploy neoverwriteoval tieto súbory. Ja keď sa pozriem na nejaké random deploymenty, tak pozrieme sa na nejaký commit, čo som tu robil. Pridával som tu nejaký obrázok, menil som tu nejaké vlastne footer s linkami. Tento commit, vlastne keď som pušol na main vetvu, tak automaticky si to Coolify vlastne zoberie a spraví nový deploy s tými zmenami, ktoré vlastne sa spravili. Čo je potom vlastne aj cool, chcel som vám aj ukázať, je Cloud Code. Neviem, či viem zoomovať tento terminál. Bigger, aby ste to lepšie videli. Takto. Čiže ja teraz mám v termináli zapnutého Cloud Coda. Ja som vlastne v jednej session, ktorú vlastne som začal. A teraz som v zlej session. Takže dával som mu vlastne tento commit, ktorý vlastne robil aj on. Čo som mu dával, aké veci, že prosím pridaj petičky aj logo SBI Agency, prelinkuj všetky logá. Takže on spravil, on má lokálne uložený tento repozitár, spravil zmenu v tom repozitári, overil si, že či to logo tam je a potom spravil vlastne commit a spravil aj push. Čo je cool, tak cez Coolify si viete vygenerovať aj vlastne API token a keď dáte cloudový API token na tento Coolify, tak on vám automaticky bude vlastne vedieť ovládať Coolify, čiže bude vidieť na aktívne deploye, čiže či ten deployment prešiel, či tam nebol nejaký problém. Vie vlastne generovať nové projekty, nové appky a rovno si ich vie vlastne konfigurovať. Takže ja keď vlastne som tuto v Coolify a dám si case tokens a dám si API tokens, tak vlastne tu si môžem vytvoriť nový token, ktorý
potom vlastne môžem dať cloudovi a on bude automaticky vlastne potom vedieť ovládať Coolify, ktorý má tiež command line interface a vie s tým robiť ako keby mega veci. Čiže čo on ako keby robí, tak vždy upravuje kód, ktorý je v repozitári, pušne ho na GitHub, pozrie sa, či prešiel deployment cez Coolify, až potom vlastne pozeráme, či tie zmeny na tej stránke sa vykonali a či sú v pohode. Takže neupravujeme priamo keby súbory, vždy ideme cez GitHub, máme tam proste históriu tých vykonaných zmien. Takže teraz tam máme, neviem, nejak 268 commitov, ale to je vlastne duplikované repo ešte z jedného iného tohto projektu. Takže takýmto nejakým spôsobom mám ja nastavený GitHub, mám nastavený Coolify na deployment z GitHubu, mám nastavený Cloud Code. Čo ešte by som spomenul je, že vlastne tento projekt mi beží na inom VPS-ku, takže vlastne Cloud teraz, keď on aj robí povedzme, že chce niečo čekovať na tom VPS-ku, tak má vlastne SSH prístup na to VPS-ko a vie tam prípadne robiť nejaké zmeny. Ale teraz vlastne, jak som vysvetľoval, tieto commity a zmeny v tom kóde sa vykonávajú lokálne v repozitári, ktorý je lokálne stiahnutý, takže on ako keby prístup na to VPS-ko externé nepotrebuje, ale teoreticky, keď ja pozriem tu vlastne jeden command, tak on tu má ako keby prístup na to VPS-ko, kde vlastne beží ten projekt a vie tam prípadne čekovať niečo. Takže to je vlastne Cloud Code. Tento projekt čiže má v sebe VPCLI, VP Command Line Interface. Takže fakt, že ten Claude vie robiť hocičo s tým webom. Napríklad teraz mi migroval asi 20 000 článkov, 2000 článkov z predchádzajúcich webov, lebo vlastne tento web je ako keby taká fúzia dvoch webov a vlastne prvé, čo sme ako keby robili, je, že sme robili migráciu článkov z prvého aj z druhého webu na tento nový a vlastne Claude to pekne vedel zmigrovať do databázy a vlastne vie si on prípadne vytvárať aj nové bloky. V Gutenbergu, teraz ja vlastne používam primárne Gutenberg, pretože vlastne Claude si celkom jednoducho vie vytvárať bloky v Gutenbergu a on si akoby vie vytvoriť nový blok, vie ho vložiť na stránku cez databázu, takže títo AI agenti vedia vlastne robiť úplne všetko za nás vďaka VP Command Line Interface. Vlastne vie si priradiť menu. Ja som sa tejto stránky že vôbec nechytil. Nespravil som tam
ani raz som sa neprihlásil do administrácie tejto stránky a nezmenil som tam ani vlastne jeden kód. Všetko vlastne, čo tu ako keby nejako je. No teraz tu máme nejaký bug. Takže toto musíme čeknúť. Zlý kód. Kategórie ako keby nám nešli. Keď dám, že stránky, nejdu ani stránky. Takže kód toto musí opraviť. Ale je fakt, že ja som sa keby absolútne ničoho tu nedotkol a všetko tu spravil kód na tejto stránke, čo je dosť cool. Takže toto je nejaký môj workflow, ktorý používam. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte. Či možno máte nejaké lepší workflow, viete mi poradiť niečom, alebo whatever. Ak som vám pomohol, som rád. Čaute, vidíme sa.